Prečo ste sa rozhodli podnikať? Podnikať som sa rozhodol preto, že som chcel na začiatku si zarobiť viac, vlastne privyrobiť. Bol som veľmi mladý, mal som 22 rokov a chytil som sa prvých príležitostí, ktoré boli v 90. rokoch. No a následne tá snaha byť slobodný, byť sám sebe pánom prevážila a ten primárny motív len zarábať viac peňazí sa zmenil na motiváciu vytvoriť niečo, čo bude mať hodnotu. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Na začiatku s takým najväčším problémom bol môj vek, pretože som jednal za vlastnú firmu a bol som veľmi mladý. Takže na druhej strane si dávali otázku, či tak mladý človek má možnosť garantovať to, čo sľubuje pri podnikaní. A druhým veľkým problémom bol nedostatok financií. Na začiatku mi pomohla moja mama. Dala mi vlastne jediné úspory, ktoré v danom čase mala. No a následne na rozvoj firmy som už musel vedieť generovať peniaze sám. A tým tretím okruhom bolo nájsť tých správnych ľudí, pretože bez druhých ľudí nemáte šancu vybudovať niečo veľké. No a ak sa zamýšľam nad tým, čo by uľahčilo prácu podnikateľom, tak dnes tá situácia je úplne iná, ako keď som ja začínal. A asi takým najdôležitejším faktorom by som videl vôbec zmenu toho prostredia vnímania podnikateľa na Slovensku. Niekedy mám pocit, že podnikateľ je braný ako najväčšie zlo. Pritom podnikateľ je ten, ktorý generuje miesta pre druhých ľudí, ktorý vytvára hodnotu, ktorý častokrát aj na úkor svojho zdravia alebo osobného komfortu sa snaží vytvoriť niečo väčšie. A teda určite by pomohla lepšia legislatíva, lepšia vymožiteľnosť práva a väčšia osveta medzi mladými ľuďmi, aby sa pokúšali byť už od začiatku živnostníci v tom dobrom slova zmysle. No a v tomto prípade na lepšie podnikanie by pomohla samozrejme aj lepšia situácia, tá makroekonomická. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Naše podnikanie by som ďalej chcel viesť najmä smerom k expanzii do zahraničia, po tom, čo sme sa stali veľmi úspešnými na Slovensku a expandovali sme aj na trhy Rumunska, Ukrajiny, Českej republiky a teraz aj Maďarska, tak by sme radi boli úspešní v globálnom meradle. To je to, čo nás veľmi motivuje, dokázať to, čo sa nikomu v našom obore nepodarilo ešte. Žiadny Slovák nedokázal vytvoriť firmu globálne úspešnú v našom sektore. A to je naša priorita. Je to aj kvôli tomu, že ma životne ovplyvnila sága rodiny Baťovcov. Príbeh Tomáša Baťu a Jana Antonína Baťu je veľmi inšpiratívny. No a to je aj moja životná priorita. Urobiť globálne úspešnú firmu.